Zamýšľal si sa už aj ty niekedy nad tým, prečo chlapi v dnešnej dobe nie sú takí, ako kedysi bývali? Je to pretože systém chce, aby sme boli na tomto mieste, aby sme boli v tožnom štýli a nikam sa neposúvali, a presne z toho dôvodu chlapi majú oveľa nižší testosterón, ako to bolo kedysi. A presne kvôli tomu nedosahujú svoje ciele, majú oveľa menší drive, a presne preto som spravil Human Weapon systém, ktorý ti pomôže naturálne zvýšiť testosterón a znova získať tú svoju chlapskú silu. A preto, aby som ti dokázal, že tento systém naozaj funguje, tak sme začali s mojím kamarátom presne tento systém nasledovať. Bol na testoch, kde si zistil, ako je na to momentálne s jeho testosterónom, a za mesiac mu ideme naturálne zvýšiť testosterón maximálne, ako sa mu bude dať. Nastavili sme mu stravu, nastavili sme mu suplementáciu, nastavili sme mu celkový životný štýl, nastavili sme mu všetko, čo potrebuješ na to, aby sa ti testosterón naturálne zvyšoval. Môžeš tú cestu sledovať, aby si videl, kam sa za mesiac dokáže posunúť a ako až dokáže tento testosterón naturálne zvýšiť. A pokiaľ chceš aj ty vedieť, ako celý tento systém funguje a chceš ho začať nasledovať aj ty, tak sa pridaj do Human Weapon a nájdeš tam kompletný systém, kompletnú suplementáciu, kompletný tréning, úplne všetko, čo sme nastavili aj Kubovi, a môžeš to prispôsobiť na seba a začať byť správnym chlapom, aký si mal byť už dávno.